Si sa rozhodol, že budeš sebavedomý? Perfektné, tak potom si tu správne. Lebo už len to, že si klikol na to video, už len to je správne a sebavedomé rozhodnutie, že chceš vykročiť tým správnym smerom. Sebavedomie je extrémne dôležité, hlavne v dnešnej dobe, keď sa každý presadzuje na vlastnom poli. A skôr, než si budete hovoriť jasné, henty, influenceri alebo niekto, kto dobre vyzerá, má to oveľa jednoduchšie, vôbec to nie je tak. To je možno nejaká časť toho celého puzzle, ale aby si vytvoril ten obraz, výzačti stačiť určite nebude, že? George Clooney napríklad sa zhodneme, že asi je sebavedomý, vyzerá výborne, ale keby mal takýto hlások, asi by to sebavedomie z neho nesršalo. Takže jedno s druhým súvisí a o výzore to absolútne nie je. Sú futbalisti napríklad vo svojom športe perfektní, sebavedomí, na ihrisku môžu hrať perfektne futbal, hokej, ide im to tam nenormálne a pritom v súkromí, ako náhle vyjdú zo šatne, tak sú úplne iní ľudia. Takisto právnici môžu byť vo svojom fachu perfektní, sebavedomí, majú všetko naštudované, sú kadejakí, takí brilkatí, zhrbení, ale sebavedomí vám veľmi povedia, ako sa veci majú a ty mu budeš veriť, lebo ti to povie so sebavedomím, sebevlastným. A o tom to je. Ten futbalista, ten športovec vôbec nemusí dobre vyzerať, ale keď je vo svojom fachu na úrovni, keď vie, čo robí, keď si je istý tým, že veľa trénoval a on tú bránu fakt trafí, alebo ten kôž, gól, to je jedno, dá. Keď ten právnik vie, že za ním niekto príde a odvedie kus dobrej roboty, tak si aj sebavedomo vypýta tie peniaze. To isté doktor, keď ide na operačnú sál, tak keď si je istý, že to dobre dopadne, vie toho pacienta pozbudiť a ty mu budeš veriť. Všetci títo ľudia v tomto svojom fachu, keď opúšťajú svoju robotu, môžu byť niekto úplne iný. Môžu byť nesebavedomí, môžu byť pod papučou doma, môže to byť niekto úplne iný. Takže nie je to vôbec o výzore, toho sa vôbec človek nemusí báť, nie je to ani o tom, že či máš dobré auto alebo sršíš peniazmi, vôbec to nie je o tom. A dneska si presne povieme, o čom to vlastne je. Začnime tým, že keď si chceš veriť, naozaj veriť, chceš byť sebavedomý, tak začni robiť veci sám pre seba tak, aby si sa nesklamal. To znamená, že teraz si napríklad poviem, dáš si nejakú úlohu, niečo si dá za cieľ a dodržíš to. Od zajtra začnem cvičiť. Dodržíš to. Naozaj budeš chodiť. Od zajtra sa začnem učiť španielčinu. Áno, nesklamem sa, začnem tú španielčinu naozaj drtiť. Ako náhle začneš sám sebe veriť, budeš vedieť toto pretaviť aj navonok. Lebo keď začneš ty niečo rozprávať, začne to mať nejakú váhu. To znamená, že keď aj sa niekde stretneš v nejakej spoločnosti a s niekým sa začneš rozprávať, tak už budeš vedieť dopredu, keď mu povieš áno, tak to áno bude a keď mu povieš nie, tak to bude nie. Je to presne o tom. Ľudia si veľakrát neveria, lebo neveria sami sebe v prvom rade. Oni si aj povedia novoročné predsavzatia, prestanem fajčiť, prestanem piť, dám si suchý mesiac, idem cvičiť. A potom to nedodržia a oni si povedia, ja som vlastne iba taký nejaký rozprávač, báchorkár a v skutočnosti potom to z nich aj vyžaruje. A takisto aj to okolie k ním prístupuje. Ďalšia veľmi dôležitá vec sú kamaráti. Keď sa povie, že ukáž mi tvojich kamarátov, ja ti poviem, kto si, to nie je klišé. To je skutočne tak. Keď ty chceš prerásť tvojich kamarátov, ktorí sa napríklad len celé dni váľajú po gauči alebo nič také v živote neriešia, ani nechcú riešiť, to je v poriadku. Je to absolútne v poriadku. Nie každý chce niekam smerovať, nie každý je ambiciózny, ale je veľmi dôležité si uvedomiť, že ty keď sa budeš obklopovať ľuďmi, ktorí nezrkadlia to, čím ty chceš byť, čím ty sa chceš stať, tak logicky ťa to bude ťahať dole. A je úplne v poriadku, že sa od nich odstrineš. Proste kapitoly v živote sa menia, listy sa obracajú a ty sa chceš niekam hýbať. Urob si taký rešerš v tvojom okolí, ktorí kamaráti kam smerujú, ktorí kamaráti majú podobné ciele ako ty, nemusia mať profesné, ale osobnostné. To znamená, že si vieš veľmi dobre zadefinovať, s kým sa máš o čom porozprávať, s komu sa môžeš dokonca zdôveriť, že chceš rásť, že sa venuješ nejakému sebarozvoju a nevysmeje ťa, naopak ťa podporí a môžete to spolu riešiť.
A zas tých, ktorí chcú hrať celé dni len počítačové hry, alebo nič so sebou nerobia, len im rastie bandero a vidí, že to jedného dňa s nimi bude presne tak, ako ty nechceš. Lebo ten život beží a ty už dnes si schopný povedať, aj keď je niekto ešte relatívne mladý alebo úplne mladý, si schopný povedať alebo prirovnať toho človeka k niekomu staršiemu, koho poznáš zo svojho okolia, napríklad z práce. Hej. Ja dneska viem veľmi dobre povedať, že ty, aj keď máš 22 rokov, budeš jedného dňa na mňa pôsobiť ako tento kolega, ktorý má 60. Tým nechcem vôbec povedať, že sa nemôže zmeniť. Môže. Ale ten daný status, ktorý má tu a teraz, to, čo v tejto chvíli pre seba robí alebo nerobí, ho pre mňa v daný moment definuje a viem presne, kam to bude smerovať. Tiež je veľmi dôležité si zadefinovať, či má človek problém so sebavedomím, alebo či to je niečo iné. Ja keď som si napríklad pozeral moje staršie fotky ešte zo školských čias, tak keď sa robia také tie skupinové fotky, ja som bol vždy niekde mimo. Ja som vždy stál alebo sedel niekde mimo celej tej skupiny. A ja som si myslel, že to je môj sebavedomím. Ja som si myslel, že ma proste tie decka nepríjmú do nejakých tých svojich skupín. Hej, jedni boli, ja neviem, šachisti, jedni boli športovci, jedni boli zase takí tí bifloškovia. A ja som mal pocit, že tam nejak moc nepatrím a nepríjmu. Ale ja som nakoniec zistil, že to nie je o nich, že ma oni nepríjmu, že to je skôr o mne, že ja si nepripúšťam ľudí. A na tom som začal perfektne stavať moje sebavedomie, keď som bol starší. Lebo som si uvedomil, že to je vlastne moja výhoda. Minimálne to sebavedomie som na tom vedel stavať. Lebo som vedel, že si vážim svoj čas, vážim si sám seba, nebudem sa zahadzovať len tak niekde a hlavne sa nebudem každému zdôverovať o všetkom. A to je veľmi dôležité. Už len to na ľudí pôsobí veľmi sebavedomo, keď nekvákate úplne všetko do sveta. Keď nepoviete každú vašu boliestku, každý váš problém, keď sa nesťažujete, už len to na ľudí pôsobí sebavedomo. Aby som zarancoval tých ľudí, vyberte si, obklopte sa so správnymi, trávte čas s takými ľuďmi, s ktorými chcete ísť na tú správnu trajektóriu. Ďalšia z vecí je, prečo ľudia nemajú sebavedomie, lebo sú na niečom závislí. Napríklad na vzťahu. Boja sa opustiť niekoho, lebo majú pocit, že už iného si nenájdu. Alebo na práci. Boja sa opustiť tú prácu, lebo inú si nenájdu. Ale to je zlé. Predsa je úplne v poriadku niekoho opustiť, alebo keď vás niekto opustí. Každý sme na tejto planete úplne náhodou a každý má právo byť slobodný. Keď sa niekto rozhodne dať ti kopačky, no a však choď. Ja som v pohode sám so sebou, ja si idem svojou cestou a ja si určite skôr či neskôr nájdem niekoho iného, možno lepšieho. Takže netreba byť závislý na partneroch, na práci, treba si sebavedomo veriť, treba si povedať, že tento človek nie je jediný a predtým, než som ho spoznal, som bol tiež v pohode. Takže závislosti sú ďalšia vec, ktorá ničia sebavedomie. Nebuďte závislí, buďte so všetkým v najväčšej pohode. Odchádzaš, choď. Dávaš mi výpoveď, Ježiš, úžasné, nová príležitosť pre mňa. Tak ako Číňania majú to príslovie, že každá kríza je vlastne príležitosť, že? Ak máš pred niekým trému a bojíš sa pred ním vystúpiť, to je jedno či na pohovore, či na nejakom večierku, kam si pozvaný, alebo priateľkou, musíš si uvedomiť, že aj tí najslávnejší ľudia, najbohatší, milionári, chudobní, miliardári, to je úplne jedno kto, všetci len hľadajú ten zmysel života. Všetci len tápu. Nikto netuší, čo tu vlastne robíme, kam to smeruje, aký je vlastne zmysel tohto celého. To, že my sa tu rozdeľujeme na skupiny a vyššia vrstva, nižšia vrstva, hen taký, onaký, vzdelaný, nevzdelaný, je to aj tak úplne všetko jedno. Tak ako tu kedysi boli dinosaury a dneska tu po nich není nič, možno v múzeum, pár kostier, tak tu jednoho dňa my nebudeme. Takže skôr než ty budeš mať pred niekým trému, si vždy povedz, aj tak je to všetko úplne jedno. Mne to zdvíha sebavedomie vždy, keď ma niečo rozklepe, keď mám pocit, že Ježiš, tu mám stres.
toto si ja poviem, že ani ten na tej druhej strane netuší, o čom toto celé je. Môže sa tváriť akokoľvek, môže sa tváriť sebavedomo, to je v poriadku, môže voči mne vystupovať ako šéf, ako nadriadený, podriadený, to je úplne jedno, aj tak sme si všetci na konci dňa rovní. A to je dôležité si stále udržiavať v hlave. Ďalší zabijak sebavedomia v očiach ľudí sú ohováračky. Neohovárajte. Ohováranie prejavuje vašu slabosť. Ohováranie tiež hovorí o tom, že sám si natoľko pre seba nudný, že sa musíš zapodievať druhým. Ty máš predsa dosť bohatý život na to, aby si nemusel riešiť druhých. Ohováračka nikdy na konci dňa nevyjde dobre pre teba. Ohováračka vždy vyjde tak, že OK, ja mám tiež ten istý názor na toho človeka, fajn, že to niekto vyslovil nahlas, ale z dlhodobého hľadiska to nebude dobre pre toho, kto ohovára. Ohováranie je slabosť. Všimnite si, že ľudia, ktorí majú dobrú kariéru, krásnu milujúcu ženu, dobré koničky, oni nikdy neohovárajú. Oni majú v hlave toľko myšlienok na tie pekné veci vo svojom okolí, že oni absolútne nepotrebujú toto riešiť. A je to len o tom, ten život si naplniť týmito vecami. Keď tam máš príliš veľa chaosu, bordelu alebo negatívnych vecí, tak ako sme si v prvom videu povedali, treba to vyčistiť. Treba to naplniť niečím novým. A to je easy. A zasti len stupne sebavedomie z toho. Sebavedomie nekričí. Sebavedomie je tichučko. Sebavedomie nie je o chvastaní sa. Sebavedomie nie je o tom druhým porozprávať a ukázať, čo mám. Sebavedomie nie je mať takto obrovské nápisy cez šaty. Mňa neohúriš tým, že si sa potápal v najhlbších vodách niekde na tejto planete. Mňa sa zbytočne budeš tým chvastať, lebo to nie je nič, čo by mňa napríklad zaujímalo. Čiže to zbytočne budeš na mňa vybalovať. Pre mňa nie je dôležité, že máš 7 aut v garáži. Lebo to tiež pre mňa nie je podstatné. Sebavedomie je presne o tom, že ty v istom momente povieš vždy tú správnu vec, ktorá sa ma dotýka. Sebavedomie je aj to, že niekoho meno si zapamätáte, koho mu dlho nepoznáte a pristúpite k nemu alebo k nej a oslovíte ho. Ten človek na druhej strane vás bude považovať za brutálne sebavedomého, ale správnym spôsobom sebavedomého. Sebavedomie nie je byť namyslený a arogantný. Sebavedomie je práve, že byť pokorný, ty sám poznáš svoju hodnotu. Ty sám vieš, toto pre mňa je, toto pre mňa nie je. A ty vieš sebavedomie na všetko povedať áno, nie. Sebavedomie je, že keď mi niekto povie, že prosím ťa toto a toto urob a ja sa na to necítim alebo nechcem zrovna, tak poviem nie. Sebavedomie je aj povedať nie. Ty musíš hovoriť nie. Ty poznáš svoju hodnotu, ty to vieš a druhí to musia vedieť tiež. A keď sa na teba niekto nahnevá za to, že si povedal nie, keď potreboval po tebe niečo, nejakú pomoc, zapamätaj si, že ľudia, ktorí sa na teba nahnevajú za to, že si seba postavil na prvé miesto, sú presne tí ľudia, ktorí chcú mať z teba len profit. Lebo rodina a blízky to veľmi dobre pochopia, keby si chceli zrovna aj len spať alebo sa váľať po gauči, že dneska proste tú náladu nemáš. Takže človek, ktorý sa na teba nahnevá len za to, že povieš nie, tak ťa chcel len a len vo svoj prospech využiť. A od takého človeka tiež nemusíš stáť a zase sme pri tom, že si sa sebavedomo postavil sám za seba. Keď si ešte len na začiatku svojej cesty, aj keď som povedal na začiatku tohto videa, že to nie je len o výzore, ale ak chceš vstúpiť do nejakej spoločnosti a zanechať nejaký dojem, tak pôsob čisto. To je veľmi dôležité. Možno ešte nemáš čím prispieť, možno ešte nemáš čo povedať, ale pôsob čisto. Maj vyžehlenú košelu, buď riadne oholený, buď riadne učesaný, pre ženy deto. Tam to neviem moc posúdiť, ale viem, ktorá žena, keď vôjde do miestnosti, viem presne ukázať, tá sa o seba brutálne stará a tá nie. Decentná móda, elegancia, to všetko jedno s druhým súvisí. A veľakrát príde do miestnosti mladulinká žena, môže mať 25 rokov, ešte možno práve len doštudovala, ale ide z nej brutálne sebavedomie. Pritom ešte nemá žiadny skill, nemá ešte na čom nejak moc stavať, možno ešte býva dokonca u rodičov. Ale pôsobí čisto, vie už, jak sa o seba starať, teba by to dneska medzi sebou šerujú, vyprsená, ramena dole a ide.
Tak málo stačí na to, aby človek urobil prvý dobrý dojem. Určite ten body language netreba zanedbávať. Tiež si nedávajte ruky takto, to sa blokujete, nepôsobí to dobre. Gestikulujte, keď niečo vysvetľujete, lebo človek na druhej strane oveľa viac príjme to, čo mu hovoríte, keď na ňo aj gestikulujete. Všimnite si verejne známe osoby, ktoré naozaj priťahujú masy, oni gestikulujú. Oni neviem, či to dokonca netrenujú s niekým, aby to pôsobilo prirodzene, aby to pôsobilo tak vodcovsky. A vodcovstvo je o sebavedomí. Sebavedomie priťahuje. A oni to vedia. Keď niekto chce získať priazeň ľudí, fanúšikov, kohokoľvek, tak oni vedia presne, ako sa prihovárať, aby ich priťahovali k sebe. Takže čistý vzhľad, telo spriamené, ramena spustené, hruď dopredu a takto môžeme zanechať prvý dojem. Ale nebyť nafúčaný, áno, lebo byť nafúčaný je niečo iné. Tváriť sa arogantne a sebavedomie, to sú veľmi rozdielne dva pojmy. Rozdiel medzi sebavedomým a arogantným človekom je ten, že sebavedomý človek veľmi dobre pozná svoju hodnotu a nepotrebuje ju dávať navonok, najavo. A arogantný človek si je absolútne neistý svojou hodnotou a preto vystupuje prehnane sebavedomo, aby dal všetkým najavo, že tu je. Sebavedomý človek nemusí nikomu nič dokazovať. Arogantný človek všetkým všetko potrebuje dokazovať. Je hlučný, je okázalý, veľakrát sa extrémne výstredne oblečie, len aby všetkých ohúril. A to nie je sebavedomie. To si netreba zamieňať. Takže túto chybu neurobte, buďte pokorní, poznajte veľmi dobre svoju hodnotu, aby ste začali budovať sebavedomie, začnite ho budovať tak, že budete veriť sami sebe. Začnite pracovať na sebe, na svojich skilloch, dávajte si predsavzatia a plány, ktoré dodržíte a ja vám garantujem, že začnete sami sebe veriť, aj druhí vám začnú veriť. Je to veľmi, veľmi ľahké, ale chce to disciplínu a konzistenciu. To si treba zapamätať, keď to budete nasledovať, garantujem vám, že sa budete lepšie cítiť vo svojej koži, druhí to pocítia a začnú sa k vám správať inak. A to je sebavedomé vystupovanie. Pripravujem ďalšie videá, tak mi určite dajte like a odber, ak vám toto video niečo dalo a vidíme sa pri ďalšom.